Zvoz separovaného odpadu v našom meste realizuje spoločnosť Kosit, ktorá vydala nový kalendár na rok 2024. Ten je zverejnený na webovej stránke mesta. Kalendár je odlišný pre rodinné domy, kde sa uskutočňuje vrecový zber, a iný pre podzemné kontajnery a 1100-litrové kontajnery na separovaný odpad. V rodinných domoch sa zber plastov realizuje raz mesačne, každú prvú sobotu v mesiaci. V mesiaci november okrem prvej soboty môžete vyložiť žlté vrece pred dom aj v poslednú sobotu. 30. novembra sa totiž bude zbierať plast v tomto roku posledný krát, v decembri teda už nie. Sklo sa zbiera každý druhý mesiac, teda 6 krát ročne, a to poslednú sobotu v mesiacoch január, máj, júl, september a predposlednú sobotu v mesiacoch marec a november. Vývoz papiera sa bude konať takisto každý druhý mesiac, a to druhú sobotu v mesiacoch február, apríl, jún, august, október a prvú sobotu v mesiaci december. V podzemných kontajneroch sa plasty vyvážajú dvakrát mesačne, a to každú druhú a štvrtú sobotu v mesiaci, a sklo každú prvú sobotu v každom mesiaci. Vývoz 1100-litrových nádobách sa uskutočňuje každú sobotu a niektoré piatky s tým, že sa strieda vývoz komodít v menej pravidelných intervaloch. 2 až 3 krát mesačne plasty, raz mesačne sklo a raz až 2 krát mesačne papier. Prosíme občanov, aby používali nádoby len na to, na čo sú určené, a v maximálnej možnej miere minimalizovali objem najmä plastov, a to stlačením fliaš, takisto aj papiera, zložením alebo narezaním kartónov. V tomto kalendárnom roku sme vás v našom vysielaní viackrát informovali o rôznych projektoch zameraných na zber šatstva, textilu a iných predmetov, ktoré už nepotrebujete, ale ktoré môžu zároveň pomôcť niekomu inému. V spolupráci s Ekocharitou sa nedávno uskutočnil ďalší zber, ktorý dopadol úspešne. V prvom sezónnom zbere použitého materiálu bolo vyzbieraných 3700 kg tzv. Reuse textilu, čo je textil najvyššej kvality, ktorý je možné opätovne použiť. Ekocharita v spolupráci s mestom Moldava nad Bodvou navrhuje organizovať takýto zber pravidelne, každé 3-4 mesiace. Mesto má teda možnosť nakladať s nepotrebným textilom efektívnejšie. Vyzbieraný textil vyššej kvality ide v rámci cirkulárnej ekonomiky na opätovné použitie. Charita, adresné darovanie či second hand. Všetko záleží od aktuálneho dopytu na trhu. Zvyšné nevyužité veci idú na materiálové zhodnotenie. Pod týmto pojmom si môžeme predstaviť výrobu handier, zateplení, retenčných zábran vody a podobne. Takéto oblečenie nesmie byť znehodnotené, zašpinené, navlhnuté, zatuchnuté a musí byť zabalené vo vhodnom obale, ideálne v priesvitnom vreci. Oblečenie musí byť kvalitné a najlepšie vyprané a poskladané. Doplnkovo je zber zameraný aj na Lego stavebnice, angličáky, VHS kazety, MC kazety, DVDčka, CDčka, ale aj knihy. Tieto výrobky by sa mali nachádzať v zbere len v malom množstve, napríklad do 5%. 95% by mal tvoriť práve použiteľný textil a oblečenie. V roku 2024 spúšťa Ekocharita aj zber textilu nižšej kvality a podľa slov Tomáša Štefančíka dokáže vyzbierať v jednotlivých samosprávach viac ako v prípade textilu Reuse. Textil nižšej kvality je v domácnostiach zastúpený vo viac ako 60% prípadov. Ide o textil a oblečenie nižšej kvality. Do takéhoto zberu je možné priniesť nešpinavé, suché, obnosené, staré oblečenie a textil, ktorý už nie je znova nositeľný. Zbieraný je aj textil, ktorý je možné ešte materiálovo zhodnotiť, pokojne aj deravý, starú posteľnú bielizeň, osušky alebo iný bytový textil. O prípadných zberoch v spolupráci s Ekocharitou bude mesto v roku 2024 včas informovať prostredníctvom svojich komunikačných kanálov. Už 6-krát sa rozbehla v predvianočnom období naprieč celým Slovenskom vianočná zbierka pre seniorov s názvom Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok. Ako to už býva zvykom, aj v našom meste a jeho okolí sa rozhodlo mnoho inštitúcií, organizácií a hlavne veľa dobrých ľudí zapojiť sa a potešiť seniorov darčekom, do ktorého vložili aj kúsok svojho srdca. V Moldave nad Bodvou sa podarilo vyzbierať vyše 600 krabičiek.
Najkrajšia časť zbierky, samotné odovzdávanie krabičiek, sa uskutočnilo v 6 domovoch. V domove svätej Alžbety Moldave nad Bodvou, v domove dôchodcov Patria Drienovec, v domove dôchodcov Medzev Grunt, v domove dôchodcov Šugov, v domove dôchodcov Poproč, v domove svätej Anny v Poproči, ako aj u večných detí. V 4 zariadeniach bol súčasťou odovzdávania aj krátky vianočný program, ktorý pripravili miestne deti a žiaci. V spolupráci s 5 samosprávami priniesli tieto dary trochu radosti osamelým seniorom Moldave nad Bodvou vrátane Budulova, v Odvorníkoch, Debrady, Mokranciach a Janíku. Každá krabička si našla svojho obdarovaného a vyčarila úsmev na tvári, ako aj slzy šťastia. Sokan tervet készítenek az új évre, melyhez szeretnénk egy kis segítséget nyújtani a 2024-es esztendő jelentősebb eseményeinek feltérképezésével. 2024-ben 251 munkanap áll előttünk, és a 14 munkaszüneti napból 11 esik hétköznapra. 3 ünnepnap hétvégére esik, mint szeptember 15-e és november 17-e, amik vasárnapi napokra, valamint január 6-a szombat volt. Szeptember 1-jét, a szlovák alkotmány napját, mint munkaszüneti napot az új kormány törvénymódosítása értelmében idén már nem ünnepeljük. A tavalyi naptári évhez képest idén kevesebb hosszú hétvégénk lesz, a húsvéti ünnepeken kívül összesen csak 3. Január 1-je hétfőre, július 5-e és november 1-je pedig pénteki napokra esnek. A húsvét idén március 29-én nagypéntek napján kezdődik, és április 1-jén húsvét hétfővel végződik. A munka ünnepe, vagyis május 1-je, valamint a fasizmus felett aratott győzelem napja, azaz május 8-a is szerdai napokra esnek. A szlovák nemzeti felkelés napja, vagyis augusztus 29-e csütörtök lesz. A karácsonyi ünnepek idén 2 csütörtökig fognak tartani. Talán jobban örülhetnek a diákok, akik számára a téli szünidő január 7-éig tartott. Tavaszi szünetre a kassai régióban február 24-e és március 3-a között lehet örülni. A húsvéti szünidő március 28-ától április 2-áig tart majd. A nyári vakáció július 1-től szeptember 1-ig, az őszi szünet pedig október 30-ától november 1-ig tart majd. A téli szünidő december 23-án veszi majd kezdetét. Magyar nemzeti ünnepnapjainkat tekintve március 15-e péntekre, augusztus 20-a kedre és október 23-a szerdára nálunk munkanapokra esnek. 2024-ben gyakran hallhatjuk majd Váci Mihály neves nyíregyházi költő nevét, ugyanis idén decemberben ünnepeljük születésének 100. évfordulóját. Záver minulého roka patril sérii adventných behov, ktorá vyvrcholila 23. decembra v Medzeve. Tesne pred Vianocami si tak športochtiví nadšenci mohli zmerať sily na záverečnom podujatí štvordielnej série, ktorú organizovalo občianske združenie Time for Fun. Organizátori boli s 3. ročníkom spokojní hneď z viacerých príčin. Tento ročník bol podľa mňa jeden z najlepších ročníkov. Možno aj vďaka tomu, že sa viacej venovalo marketingu, trošku viacej sa propagovalo nejaké drobné súťaže cez našu levandulu, čo určite nadhodnotilo aj počet účinkujúcich. A každopádne bol to 3. ročník, čiže už tam bolo vidno, že od začiatku, od prvého kola sa ľudia snažia prihlásiť, jednak možno aj kvôli tomu, že vždy sa pripravujeme nejakou peknou sériou medailí, alebo jednoducho si zvykli na to, že toto nie je až tak atraktívne obdobie na organizovanie podujatí a predsa sa nejaké to združenie nájde, ktoré venuje svoj čas a energiu na to, aby takéto spoločenské behy vlastne spropagovalo, trošku aj zaktivizovalo ľudí aj v takomto pochmúrom období. Čiže z môjho pohľadu tento ročník bol veľmi úspešný, dokonca sa nám minuli do poslednej medaile všetky, ba až boli požiadavky, či nie sú ešte nejaké v zálohe alebo schované, ale bohužiaľ limit bol 120, čo už sme sa tiež obávali, či sa vôbec minú, či nám nezostanú na sklade. Našťastie nezostali, takže
Z môjho pohľadu to bol úspešný ročník. Záujem bežcov bol naozaj obrovský, čo potvrdzujú nasledujúce čísla. O celkovej úspešnosti tohto tretieho ročníka vypovedajú aj samotné čísla, kedy sme mali v tomto ročníku celkovo 191 pretekárov v zozname, ktorí vlastne zabehli tú trasu alebo jedno z tých kôl. Len pre porovnanie, v prvom ročníku sme začínali s počtom 85, druhý ročník sme mali okolo 140 a tento rok, ako som spomenul, sme mali počet vyše 190 pretekárov účastníkov. Čo nás naviac teší, je to, že nie len dospelí pretekári, ale aj deti sa presúvali z kolo na kolo. História tohto podujatia je veľmi zaujímavá a jeho vývoj prebieha prirodzene. Pôvodne celá séria vznikla tak ako komunitný beh a z toho potom vyplývajúc vzniklo to, že tak nerobíme komunitný beh, ale urobíme takú sériu. A v tomto roku vlastne sme rozšírili aj vekové kategórie, čiže môžeme to považovať za plnohodnotný pretek. S výberom dejísk mali organizátori príjemné starosti, pretože záujemcov bolo viac ako voľných miest v kalendári. Mali sme ťažkú úlohu v tomto ročníku, lebo adeptov na miesta, kde by sme mali robiť tie 4 kola, prevyšovali počet 4. Sme sa pohybovali niekde pri počte 6, 7, teoreticky 8. Nakoniec mali sme jedno jediné nové miesto, to bolo v Popročí, to bolo druhé kolo. Tam by som možno takú informáciu, že trasu vlastne vymyslela Radka Podprodská, ktorá nám povie viacej o tejto trati. Druhé kolo sa teda bežalo u nás v Popročí a štartovalo sa u nás na futbalovom ihrisku a bežalo sa vlastne okolo bývalého kúpaliska. Dnes je tam domov dôchodcov, možno aj pre staršie generácie to známe miesto, lebo chodili tam rekreovať. Ďalej sa pokračovalo cez Vlčiu dolinu, tam sa väčšinou chodí opekať, cez Lučky a dlhá trať pokračovala smerom doprava, v podstate dole k Rudníku okolo Kaulinky a naspäť okolo Podkovy, kde sme už v podstate behali okolo kostola svätej Anny a vlastne pre nás Popročanov a Rudničanov je to známe putnické miesto, kde bola v podstate občerstvovačka a krátka trať vlastne sa točila okolo tohto kostola a následne sa behalo dole okolo chatkárskej oblasti Lúčky a naspäť na ihrisko. V podstate ďalší dôvod bol prilákať miestnych Popročanov na takúto akciu, lebo veľa z nich športuje a možno aj keď nešportuje, tak možno tým, že sa ten daný pretek usporiadáva u nás v dedine, tak mohli prísť a takisto vlastne urobiť niečo pre našu mládež a deti, aby nesedeli len pri počítačoch a začali sa hýbať, pretože to je fajn a môžu sa spoznať a tak sa vytvárajú aj nové priateľstvá. Pozrime sa bližšie na jednotlivé behy, ktoré odštartovali v Lorinčíku a vyvrcholili v Medzeve. Tak ako adventné nedele sú, čiže 4, tak boli aj 4 kola adventných behov. Prvé kolo bolo v Lorinčíku, kde to bolo dosť na vážkach, keďže pred prípravami tesne nasnežilo strašné množstvo snehu a už technicky bol problém odpratať ten sneh a potom sa začal aj topiť. Čiže v konečnom dôsledku to bolo asi najťažšie kolo pre bežcov z pohľadu blatistého terénu. Zima, blato, voda a tieto kombinácie s absenciou trošku sprchových alebo priestorov, kde sa mohli osprchovať a zohriať. Zohriať sa mohli, ale tie sprchy nám trošku chýbali. Každopádne ponúkli sme im možnosť trošku skrátiť, čiže miesto 10 km alebo teda 2 kol by si dali len jedno. A na naše potešenie pretekári to absolútne odmietli, že chceli si to odbehnúť aj za takýchto ťažkých podmienok. Druhé kolo bolo na novom mieste z nášho pohľadu, konkrétne sa jednalo o Poproč, nová trasa, nové podujatie, nový spoluorganizátor. Veľmi dobre sa nám s Popročom spolupracovalo, veľmi pekná bola aj trať, aj samotní športovci si pochvalovali. A tu už aj pritúhlo trošku, čiže bola aj trošku zimšia, hlavne z môjho pohľadu, čo som celý deň vonku stál a meral čas, čiže nemal som veľmi priestor sa zohriať, ale to vôbec nevadí, pretože to patrí k tomu a podľa mňa takisto to dopadlo úspešne. Čo sa týka tretieho kola, to sme mali v Molnave ako domáce mesto. Tu
Tu nám ďaká Bohu poskytol zázemie gymnázium Štefana Mojzesa, čiže priestory sme mali na to, aby sa mohli pretekári napapať, prezlieť sa, trošku aj zohriať. No a tento pretek bol v duchu asfaltu, čiže tu naozaj už toho terénu bolo pomenej, skôr asfalt, čiže oproti minulým rokom, keďže sme nadviazali na tradíciu moldavskej desiatky, tak trošku s povolením autora alebo človeka, ktorý vymyslel tieto vianočné behy v predvianočnom období, Robo Boroš konkrétne. Takže nadviazali sme na jeho trať, na jeho tradíciu a podľa mňa to tiež dopadlo celkom fajn. Účasť bola takisto hojná. No a celé sme to uzavreli 4. kolom, ktoré sa odohralo v Medzeve. Tam už sme takisto boli. Spoluorganizátor bola obec, aj športový bežecký klub z Medzeva. Takže takisto spolupráca bola veľmi skvelá, nálada dobrá a vyšlo nám aj slnko, dokonca bolo aj teplúčko, slnečne. Tak ako sme sa báli, že bude pršať podľa predpovedí, tak našťastie sme mali veľmi pekný záver tejto sezóny. Pozrime sa aj na kategórie, ktoré oproti minulosti prešli minimálnymi úpravami. Tento ročník sme trošku rozkúskovali jednotlivé kategórie, ale tie hlavné kategórie v podstate zostali. Začal by som najmenšími, kategóriou Kids. To boli deti od 1 po 6 rokov. To boli nesúťažná kategória, v podstate išlo o to, aby deti si zabehli, zažili tú atmosféru, poprípade dali si teplý čajíček, no a samozrejme každého čakala nejaká tá medaila. Ďalšou kategóriou bolo hobby. Takisto deti, ale už od 7 do 12 rokov a toto už bola súťažná kategória. Tu sa mohli deti už pretekať, porovnať si a pomerať si svoje sily alebo medzi sebou, kto je lepší, kto ako sa zlepšuje z kola na kolo. Takže to boli deti. S touto kategóriou hobby sme deti aj uzavreli. Takže mysleli sme aj na tých, ktorí by si radi zabehli, nie sú až tak športovo založení, ale predsa len. No a pre nich sme si vymysleli kategóriu Easy, takisto nesúťažnú kategóriu. Trasou to bolo približne kilometr, teda v podstate detská trasa, ale nehodnotená. Čiže odbehli si, zažili atmosféru, opäť mali nejakú tú medailu, varené vínko v cieli a v podstate tak, aby si to užili oni. No a potom prišli ďalšie súťažné kategórie, už pre dospelých, kategória Aktív, 5 až 6 km a kategória Hero, tam je 10 až 12 km, záleží od kola. A na týchto dvoch hlavných kategóriách súťažných to už bolo rozkúskované viac aj na vekové kategórie, čiže možno aj to bolo lákadlom tejto série, teda že viac účastníkov sa zúčastnilo, že vedeli, majú šancu vyhrať, pretože tých vekových kategórií už oproti minulým rokom bolo naozaj mnoho viac. V kategórii 7 až 12 ročných chlapcov triumfoval v celej sérii Tobias Gumaň z Moldavy. V rovnakej kategórii dievčat vyhrala Ema Vasilová z klubu Atletika Košice. V kategórii Aktív zvíťazili Dominik Jakubkovič z Maras týmu a Zuzana Kozelová z Košíc. V hlavnej kategórii Hero sa na najvyšší stupienok postavila Alena Kadúková z Košíc a Štefan Pálfi z Active Life Košice. Vekové rozpätie predstavovalo neuveriteľných 81 rokov. Nechýbala najmladšia 2,5-ročná účastníčka, ale ani najstarší 83-ročný bežec. Pre niekoho bola táto séria o výsledkoch a výkonoch, pre niekoho zas najkrajším vianočným darčekom. A čo mne osobne sa najviac páčilo, to bolo najviac pozitívne, keď jeden z účastníkov pretekárov medzi rečou povedal, že preňho tieto 4 kola boli vianočným darčekom. Ani nie na Vianoce sa tak teší, ako toto bolo pre toho pretekára, to, že mal Vianoce, že bez toho by to nebolo ono. Organizátori sa tešili zo spokojných súťažiacich a tí zas potešili organizátorov svojim nadšením a športovými výkonmi. Určite by som sa veľmi rád poďakoval súťažiacim, pretože bez vás by to teda nemalo ani zmysel. A sme veľmi radi, že sa vám naša práca páči. Dokonca niektorí nás aj podporili drobnou sumou. Takže vám obrovská vďaka. Takisto všetkým mestám, kde sme mohli toto podujatie zorganizovať, či už Lorinčík, Moldava, Poproč alebo Medzev. Všade to bolo podľa mňa super a skvelé. A dúfajme, že v ďalších rokoch takisto budeme mať možnosť spolupracovať s týmito mestami, alebo aj keď možno aj s novými, pokiaľ túto reportáž niekto uvidí a zapáči sa im táto myšlienka, možno aj ten mikulášsky beh spravíme niekde. No a čo sa týka partnerov,
Určite veľká vďaka grafikovi Tomášovi Filipovi, FTM Grafik, ktorý nám spracoval tú medailu do takej podoby, aby sa mohla vyrobiť. A samozrejme mediálnym partnerom ako Trénujme, ak som to správne podvedal, no a samozrejme všetkým ostatným, ktorí sa zúčastnili alebo boli nápomocní. Samozrejme obrovská vďaka aj našej Levanduli, ktorá pripravila krásne voňavé sáčky pre tých našich súťažiacich, ktorí prispeli niečím prispeli niečím aj mimo toho, čo bolo štartovné. Čiže naozaj vďaka všetkým. Veľmi obľúbenými behmi počas decembra bývajú tzv. Mikulášske behy. Tie bývajú nezriedka spojené s dobročinnosťou. Dôkazom toho boli aj tieto adventné behy. V kategórii Easy, ktorú sme mali pre dospelých, tak v Lorinčíku sme mohli zažiť to, že 5 Mikuláši sa naháňali a robili kolečka, takže aj ich vlastne môžete vidieť. Keďže táto séria adventných behov je v predvianočnom období a je to aj o láske a porozumení, možno by som vyzdvihol účasť Oázy nádej. Chodili nám tam 4 pretekári, ktorí poskytujú v Bernatove pomoc tým, ktorí sklzli cestou života a pomáhajú im sa postaviť na nohy. Oáza to je, poviem tak, ako kráľovstvo pána Gombitu, ktorý to všetko dokázal urobiť. Keď príde, že mám hlad, ale v takej situácii, že už je na dne pomaly, áno, u nás nie je problém pomôcť. My sme tam bežci. Hej, sme teraz len 2, ale medzi tým sú tu kolega, ktorý patrí tiež ku nám, aj Marcela a ďalší, ktorí behajú, čo sme boli vo Francúzsku. To všetko je také veľké družstvo. Ja som tu na Vianoce. Tak sme ho stiahli, že by pomohol. Stiahli, oslovili ma, aby som si tu šiel zabehnúť. Nádhera, chcem poďakovať organizácii. Dobre parádne. Si sa cítil. Dobre, na Orave máme kopce, tak ja mám rád kopce. Štefania, prvýkrát si na tomto podujatí? Áno, zúčastnila som sa prvýkrát na sérii týchto behov. Ktorá trať bola najťažšia? Najťažšia? No tá prvá. Akého dôvodu? No lebo tam sa behalo po vode, po snehu, po bláte, tam boli nohy, studené nohy, tam boli omrznuté nohy skoro celú trať. Všade boli iné podmienky, iná trať, iný povrch. Mne každý jeden beh niečo dal. Všade som sa niečo naučila. Poďme k samotnému organizovaniu takýchto behov. Každý z behov je spojený s rôznymi obmedzeniami, tak povediac s papierovačkami a množstvom práce i finančných nákladov. Keďže organizačne sú tieto veci trošku náročné, veľmi si musíme aj my rozmyslieť, či do takejto veci ideme alebo nie, keďže naozaj všetky financie ťažko sa tie financie na takéto podujatia zháňajú, aj keď to znie dobre. A tu už naozaj nestačí len ochota, voľný čas a znalosti, ale bez tej podpory a pomoci zázemia to sa jednoducho nedá. Ku každému jednému podujatiu samozrejme potrebujeme pomoc aj samosprávy, za čo sa chceme veľmi pekne poďakovať samospráve obci a mestám, konkrétne mestskej časti Lorinčík, respektíve pani starostke Poproča, pánu primátorovi Borovskému v Moldave a pánovi primátorovi Gedeonovi v Mezeve. Budúcnosť tejto bežeckej série vyzerá sľubne a bežci by sa jej pokračovania mohli dočkať aj v závere tohto roka.